To je za sraku. Dobre. Aha, tak to je house. Dobre, tak sem. Tak. Dobre. Dobre, počkám, kým prídu tuto nejakí blázni, aby sme zahrali niečo. Zatiaľ môžem zrobiť toto. Lebo to bude také v pohode. Dobre, poďme nájsť, kde je ten hlavný segment, čo som chcel spraviť, a tu je. Dobre, takže to som musel spraviť. Dáme copy. Počkaj. Če. Prečo to zmizlo? Kokos, na YouTube je kategória, že automobily a vozidlá. Čo ti jebe? No, čo sa nepodarilo zase? Počkaj, tuto niečo vypisuje. Ono sa sťažuje, že nám moc rýchly prenos, pochopil som to správne. To je halus. To som aj nevedel, že sa dá. To sa v Mariánke nestane. Nevadí. Dám to takto.
keďže toto môže ísť aj trošku nižšie, takto. Tak. Dobre, a teraz to môžem otočiť pár stupňov. Ne, takto to kľudne môže byť. Lebo tuto je to miesto dosť celkom. Na tom boku. A teraz musím posunúť. Nie. Aha. Čo robíš? Ty kokos. Už je tu. Čo teda? Nedropujem bomby. Ja neviem, však môžeme ísť hoci čo. Ja tu čakám na teba. No, neviem, či sa mi chce kamo moc hrať v dvoch. Keby dojde ešte niekto, zase sú všetci. V šope. Hore. No neviem, čo on je ale za... Piča. Aj Palo tu nebol nikto, ani Andy. Takže Paloš Čerba. Paloš Čerba tu nebol. Takže Paloš Čerba je človek. Zde sú tí žebráci. Andy mu som poslal fotku, či ideme hrať. A on mi to iba lajkol, takže to nič. Kto je Andy? To je oný? Chiba? Mhm. Inak počúvaj, neviem, či mi ho neponúklo na Instagrame. Že neviem, či je to on, ale jak je to on, to... One, to čo je za korbu? Andy. No je taký bucko, no. Ten tuším navštívil fitko raz. Taký bucko. Tak ale to má fotky podľa mňa ešte, že za mladá. Teraz je z neho prasnica isto. Keď sme boli na tom obede s oným, so Samom a s Montym, oni sa smiali, lebo ja som bol od nich o hlavu vyšší, tuším. Mhm. Koľko meráš? Skoro 2 metre. God damn. 1,98 tuším. Naposledy merám. Tak si to asi najvyšší. Ty máš koľko? 1,90 cca. Dole, 1,90 dole. Jak 1,90 dole? Tak je Ja 189 typujem cca. Neviem presne. Čaká, to je pohodička tiež.
Kamo, 1.9.0 je ešte úplná jebička, lebo proste si vysoký, ale zároveň si nejebeš hlavu proste o zarubňa, proste nemusíš dávať pozor na všetko. Do piče, počúvaj, mne to niekedy také nervy robí, ešte proste keď aj teraz, že sa pôjde do Chorvátska, tak ti hovorím, že tam sú všetky dvere proste krpaté na mňa. To je v piči. Obité čelo. No tomu ver. Ale to ani není, že čelo, ale aj keď som bol, že u babky alebo niečo, tak ja som sa proste, že skláňal, lebo všetky dvere sú nízke, ale proste ona mala jedny dvere tak nízke, že ja som si jebol normálne proste vrch hlavy. O to jak som sa skláňal a proste nestačilo to aj tak. Nehaj ho, more. Čo? Seru, skočom!